Bosko, Vero, ja som nad modlitbou nikdy takto nepremýšľal. Vidíš to? Tak zvláštne. A je to veľmi dôležité, sa vedieť správne modliť. A počuj, ty si nikdy nepočul o Salesiánoch? Prosím. Salesiáni. Salesiáni? Hej, Salesiáni. Hudobná skupina, nejaká futbalový tým. Nie. Akože robia aj to Salesiáni? Ty nepoznám, čo sú zač? To sú moji duchovní synovia. Bosko, ty si kňaz. Ale To ani nehalo zase. Duchovní synovia znamenajú tí, ktorí sa rozhodli žiť tak ako ja. Rozhodli sa nasledovať určitú cestu. Vieš, že som sa rozhodol nasledovať Pána a ísť a hľadať mladých. Mladých? Hej, A ktorých mladých, prosím ťa, v dnešnej dobe? takých, čo sú najchudobnejší. Bosko. Takí, čo sú na ulici. Ako, pozri, tamtí. Vidíš ich? Títo? Áno. Obyčajní bežní chalani. Kto už by sa len o nich staral? A práve preto, že sú bežní, obyčajní chalani, o takýchto sa starám ja a moji synovia. Nie. Poď, Ja budem idem ešte Poď. mať... No, poď, nie, skúsime sa. Bosko. Ja sa ich bojím. Lebo ich nepoznáš. Keď ich spoznáš, uvidíš, že Bosko. je tu niečo dobré. Že som sa Poď, dal. poď. DJ hudba. Vidíte ma všetci? Áno! Áno! Sú tu nejakí moji ľudia? Tu sme! Áno! Sú tu nejakí Tomposkoví ľudia? Jasné! Teraz budete počuť príbeh z ulic Turína. Yo! Vtedy sa zmáha tu na svete, Turínom sa brodia zúbožené deti. Po turínskych uliciach plno mladých ide, kradnú bijú, nadávajú, zloba nimi hýbe. Pri továrni na zbrane narodil sa Michele. Prišiel z bandu kamarát to rozkopať vám. Môj majster ma týra bije, už ma to tu nebaví. Zavolám si na ňo Joža, kladivom ho ovalím. Priniesol mi žékov, už ma svoja zúbky, hrízem si do sandálov a odlizujem šrubky. Alkohol je stále drahší, už ma nič neteší. Každý druhý opíja sa nadáva a hreší. Vysedávam na Facebooku celé dni a hodiny. Dostal už mám z toho vidiny. Hľadal som si pri kartičku skoro 4 hodiny. O peňažky pripravil som necelé 3 rodiny. Slúchaj, bratu, nemám love, ani mincu maličku. Vylúpime vládnu banku, urobíme požičku. Povzdychu sa spátny problém, trochu sa mi zmenil tlak. Z veľkej ďalky priblížil sa moje babky, matky. Takým krokom je rýchlu, nám šípim samé problémy. Za ním detsko zostatnutý ledva stojí na zemi. Keď je to ten vodca, kamol môjho otca, mám byť naspäť duchom a s vytratným ruchom. Veľký čas nás ide ešte na chvíľku ma kolany, no ešte keď doma vyhol plen malý pasuj. To je ten veľmi starý, čo sa stále s deťmi hrá. Po ihrisku pobehuje ako taká oblina. Ahoj Sperba, ahoj Rula, čo nového podsvetí? Poďte so mnou na raňajky, pozri ako naletí. Vyriekli ste vážne slova, obvinenia, vety, len aby ste zo spodu raz nevoňali kvety. Pusté reči, dlhé gate, netakí ste šáci. Na blbosti máte kúraž, inak ste chudáci. Otvoril som nové dielne, vyrábame skrine stoly. Sľubujem vám realitu, nie len smiešné hory doly. Od rána až do večera robiť viacej netreba, veď aj 8 hodín stačí, aby to pán dá seba. Počuj Bosko, počuj Fara, kúzla robí dobre, vieš. My ti ale neveríme, oklam ma nás iba chce.
Jazdí nám len nervy robia, stále niečo kážu. No keď od nich chceme pomôcť, ukážu nám pažu. Čo je to za kravina? V kuse tvrdo makať. Na ty tvoje riešenia môžeme my kakať. Myslíš, že ti naletíme na tie tvoje keci? Aj tak cezeň robíme, iba za pol deci. Poznám jednu milú pani, učila ma už za mladí nebyť veľkou pestiami, ale meniť skutkami. No tak milí chalani, krásna pána čaká. Z vlka spraví ovcu milú z vandráka študráka. Kompas kojen, hustý chlapík, nenormálne veľký boss. O mladých sa v huse staráš, diabla v našich srdciach kos. Rozhodol si správne rú a lupiť banky nesemne. Snažiť sa chce celé sily a chodí na prívanie. Páčiš sa mi junak švarný, akože sa voláš ty. Zo mňa bude váš nástupca, ja som Filip Rinaldi. Hýbaj tam sa, poďte za mnou, navštívime Horadko. Takto si vás budem držať na ruženci nakrátko. Milujem ťa, Bože dobrý, tebe vďačím za všetko. Za to, že si taký veľký, pozývam ťa na stredko.